4, 3, 2, 1. Bolo odštartované finálne podujatie v rámci zimného pohára na Ligu Tennis Ringbajku 2011. Viac ako 200 pretekárov sa vydáva na trať okolo 75 km. Pretekári z 8 kútov Slovenska, od Košic, od Bratislavy, ale aj pretekári z Košic a ďalších miest obcí Slovenska. Či už vyšľovali odštartovali jak pretekári kategórie mužov-trice, tak pretekári hoviaci, veteráni, ženy, juniori na 75 km. Finálne podujatie zimného pohára na bicykli deťom. O malú chvíľu budeme radi na štart pretekárov na krátku